Obyvatelia obce Petrovce nad Laborcom si pri príležitosti výročí vypuknutia prvej a druhej svetovej vojny pripomenuli a uctili pamiatku obeti týchto konfliktov. Slávnostný spomienkový program začal svetou omšou, ktorá bola obetovaná za Petrovčanov padlých v svetových vojnách. Duchovný otec počas homilie zdôraznil, že história sa opakuje a to, čo sa odohráva aj teraz vo svete, bolo v minulosti predzvesťou svetových vojen. Je preto potrebné, aby sa veriaci spojili v modlitbách za mocnárov tohoto sveta a nedopustili ďalšie straty ľudských životov. Program pokračoval pietnou spomienkou pri pomníku padlým kladením vencov a čestnou salvou v podaní klubu vojenskej histórie Karpaty zo Sniny. Hoch an. Zálohen. Feuer. Vertik. Popoludnejšiemu programu dominovalo moderované pásmo prednášok historikov, prezentácia jedinečných fotografií padlých vojakov a osobné svedectvá pozostalých. Doplnili ho vojenské piesne v podaní miestnej dedinskej folklórnej skupiny Rokyca. Celé stretnutie sa konalo pod záštitou starostu obce a pripravili ho miestne občianske združenia Petrovské kľúče a Arboretas.